Milí bratia a sestry, chceme vás aj v túto prvú májovú nedeľu privítať na službách Božích, ktoré ešte stále môžu byť sprostredkované iba cez internet, tak, ako to už zažívame 8. týždeň. Ak ste si dnes ráno otvorili tesnú bránu, narazili ste tam na veršík z 2. listu Korinským z 5. kapitoly. Staré veci sa pominuli, nastali nové. Môžeme to pozorovať na mnohých veciach, ktoré v tomto období sociálneho odlúčenia zažívame. Objavujeme v sebe doteraz nepoznanú kreativitu, učíme sa nanovo tráviť spoločný čas, častejšie berieme deti do prírody a nachádzame veci, ktoré tam vždy boli, ale pri tempe, v akom sme žili, sme možno z tohto Božieho diela vnímali iba zlomok. S príchodom slnečných dní sme sami ženy vrhli na zháňanie kvetov, mnohí muži vychádzajú na polia, orú, sadia a zdá sa, že sa tento rok o čosi viac venujeme veciam, ktoré boli pre našich starých rodičov úplne prirodzené. Pečieme si chlieb, staráme sa o záhradu, dávame do poriadku veci na dvore, na ktoré roky nebol čas. Popri všetkých obmedzeniach a určite aj strachu, je to Bohom darovaný čas a ja verím, že keď toto všetko pominie, čosi si odnesieme pre svoj ďalší život. Poznanie, že naše plány nemusia znamenať nič a že údiv nad stvoriteľským majstrovstvom a vďačnosť za jeho milosť je nad všetkým. Veď si len pomyslíme na dážď, ktorého sme sa dočkali po toľkých dňoch sucha. S potešením sledujem správy z médií, že sa chystá postupné uvoľňovanie reštrikcií a to by malo zahŕňať aj opätovné otvorenie kostolov. Aj keď sme nesmierne vďační za všetku dostupnú techniku, presviedčame sa, že osobné stretnutia, účasť v spoločenstve a zdieľanie sa tvárou v tvár nemôže virtuálny priestor nikdy nahradiť. Sme stvorení tak, že pre svoj život potrebujeme iných ľudí a je preto prirodzené, že nám chýbajú a túžime, aby veci mohli plynúť normálne. Určite sa toho dočkáme. Dovtedy nám prajem, bratia a sestry, aby sme boli počas zvyšku karantény trpezliví, ale hlavne radostní z toho, že môžeme objavovať zázraky, ktoré nám Boh v tomto období pripravil. Zvučne plesaj Bohu, celá zem. Ospevujte slávu Jeho mena a slávnym robte Jeho chválospev. Povedzte Bohu, ako úžasné sú Tvoje skutky. Pre Tvoju veľkú moc Ti pochlebujú Tvoji nepriatelia. Nech sa Ti klania celá zem. Nech ťa ospevujú, nech ospevujú Tvoje meno. Poďte a pozrite sa na skutky Božie. Úžasný je vo svojom konaní voči ľuďom. Premenil more na suchú zem, cez rieku prešli na nohách. Nuž, radujme sa v ňom. On svojou mocou večne panuje. Jeho oči skúmajú národy. Nech sa nepovyšujú odbojníci. Národy, dobrorečte nášmu Bohu a zvučne rozhlasujte Jeho chválu. On duši našej života nedal sklátiť sa našej nohe. Lebo Ty, Bože, skúšal si nás, prečistil si nás, ako sa čistieva striebro. Bratia a sestry, teší ma, že aj dnešnú nedeľu sa môžeme takto vidieť a sme radi, že niektorí z vás zareagovali na výzvu a poslali nám vaše videá, kde uvidíme, čo robíte, ako sa máte. Takže teraz budú nasledovať videá od vás, ktoré ste nám poslali. Sme veľmi radi, že ste sa nám ozvali a že môžeme vidieť, ako sa máte a ako žijete. A týmto smerom chceme pozvať aj ďalších z vás, ktorí nás sledujete a neposlali ste nám ešte vaše videá, tak budeme veľmi radi, ak sa dozvieme, ako sa vy máte, ako žijete a pošlete nám krátke video, kde nám to poviete a kde nás môžete pozdraviť. Takže opäť do ďalšej nedele vás pozývame, aby ste nám poslali vaše videá a budeme sa na ne tešiť. A teraz si môžeme pozrieť videá tých, ktorí nám poslali to, čo robia a ako sa majú na tento týždeň. Ďakujeme. Ojte. Hoci mám už 73 rokov, Pán Boh je stále so mňou, takže ešte veľa dokážem.
Ja na slniečku vrtám, pílim, opravujem, robím si plôtiky na skalku a keď je vonku chladno, tak pozeráme náš obľúbený televízny kanál ECV Hybe. Je to niečo úžasné. Touto cestou sa vám tiež chcem poďakovať za tie krásne veľkonočné služby Božie. Aj nedele so sestrou Martulou každý deň pozeráme aj tie staré filmy, kde som sa veľakrát videla. A tie pesničky, čo spievajú mladí, to je niečo nádherné. Spievame si aj my s nimi. Vašu, našu Sárinku pošlite do Superstar, ju aj Habera pošle ďalej. Takže ešte raz ďakujeme. Heslo je, noste rúška, spolu to dokážeme. Nech nás všetkým Pán Boh pomáha aj celej vašej úžasnej rodinke. Emily Gregorcová, Marta Pavelová. Ahojte, Natáča Makatinka. Ahojte, pozdravujem vás zo Severného Írska do nášho krásneho Slovenska. Ako sa nám máte v týchto ťažkých časoch? My celkom dobre, hlavne, že sme zdraví. Veľmi nám chýbate. Ale prostredníctvom kamier vás veľmi radi sledujeme každú nedeľu na službách Boží. Čo robíme my v týchto ťažkých časoch? Väčšinou čas trávime vonka s našim Ľukom. Ľuk, povedz ahojte! Ahojte! Pošleš pusu? Pa, pa! Veľmi nám chýbate, pozdravujeme vás! Pa, pa! Ľuk, pa, pa! Žila rokov milióny. A každý rok mal 1000 dní. A každý deň bol plný krásnych vôní, radosti prameň bezodný. Ak by som mala všetku slávu sveta, aj priazeň ľudí, obdiv aj. A slnka plné boli moje letá a mladý bol môj obličaj. Ak by som mala krídla divých husí, alebo
orlých krídel pár. Priateľstvo verné šťastnej múzy, v srdci by stále kvitla jar, ak by ma vencom slávy ovenčili, dali mi vavrín na hlavu, ak by som mala zdravie, mnoho sily, neznala chvíľu bolavú a splnilo sa každé moje prianie, hoď túžba býva nemalá. Ja mŕtva by som bola, drahý pane, ak by som teba nemala. Pomodlíme sa. Pane Ježiši, ďakujem ti za dnešný deň, kedy môžeme opäť počuť tvoje slovo. Ďakujeme ti za to, že sa o nás staráš, každým dňom, že ti na nás záleží a máš nás rád, takých, akých sme, aj keď na teba často zabúdame. Chceme ťa tiež prosiť, aby situácia tejto pandémie konečne skončila, aby sme sa mohli opäť spoločne stretávať. Prosíme tiež o zdravie a tvoju ochranu pre všetkých chorých, všetkých našich blízkych, naše rodiny a našich priateľov. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si dnešnú svätú epištolu, ako je napísaná v prvom liste apoštola Pavla Tesalonickým kresťanom v 5. kapitole od verša 9 po verš 11 takto. Lebo nás Boh neurčil na hnev, ale aby sme dosiahli spasenie v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý umrel za nás, aby sme spolu s ním žili, či bdieme a či spíme. Preto sa potešujte vo spolok a pozbudzujte navzájom, ako aj robíte. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Prichádzam, vyznávam, sklonený pokoj mám. Bez teba sa rozpadám v srdci, keď teba nemám. Buď mi blízko, Páne, vábnosť zavoniam, a keď sa potknem, padnem na teba. Ježiš, nádej jediná. Buď mi blízko, Páne, blízko, v každý čas buď blízko, si obranou. Just
danou, pre mňa danou, o Bože, len blízko. Si obranou, pre mňa danou, o Bože, len blízko. Bratia a sestry, vypočujte si dnešné evanjelium tak, ako je napísané v evanjeliu podľa Jána v 16. kapitole od verša 16 po verš 22 takto. Máličko a neuvidíte ma. Zase máličko a uvidíte ma. Hovorili si niektorí z jeho učeníkov. Čo je to, že nám hovorí máličko a neuvidíte ma a zase máličko a uvidíte ma? A idem k otcovi? Hovorili si teda. Čo je to, že hovorí máličko? Nevieme, čo hovorí. Ježiš zbadal, že sa ho chcú spýtať a riekol im. O tom sa hádate medzi sebou, že som povedal máličko a neuvidíte ma a zase máličko a uvidíte ma? Veru, veru vám hovorím. Vy budete plakať a nariekať, ale svet sa bude radovať. Vy budete zarmútení, ale váš zármutok premení sa v radosť. Žena, keď porodí, má zármutok, pretože prišla jej hodina. Ale keď porodila dieťa, nespomína viac na úzkosť, pre radosť, že sa človek narodil na svet. Tak aj vy. Teraz máte zármutok, ale zase vás uvidím a srdce bude sa vám radovať. Ani k vám nevezme vašu radosť. Blahoslavení sú všetci, ktorí slovo Božie počúvajú, vo svojom srdci ho zachovávajú a v živote podľa neho aj tak žijú. A teraz spoločne vyznajme vieru v trojediného Boha slovami apoštolského vierovýznania. Verím v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, syna jeho jediného, pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odkiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a večný život. Amen. Thank you.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Drahí bratia a sestry, drahí priatelia, dnes chceme premýšľať nad Jobom, ktorý mnohé veci nevedel. Prečo sa dejú práve jemu a predsa vedel to najpodstatnejšie a to najdôležitejšie. Aj my sa chceme pridať k tejto jeho viere, k tomuto jeho poznaniu. A chceme premýšľať práve nad Božím slovom, ktoré je z knihy Jobovej z 19. kapitoly od verša 25. po verš 27. takto. Ja viem, že môj vykupiteľ žije a nakoniec sa postaví nad prachom. I keď moja koža bude tak rozrušená, zo svojho tela uzriem Boha, ktorého uvidím pri sebe. Moje oči, nie cudzieho uvidia. Srdce mi v hrudi prahne potom. Amen. Drahí priatelia, bratia a sestry, zažili ste už niekedy vo svojom živote takúto situáciu, v ktorej ste nevedeli, ako ďalej. Keď ste nevedeli, čo vás čaká. Keď ste netušili, čo bude s vašim životom zajtra či pozajtra. Alebo naopak, patrite k tým, ktorí všetko vedia. Mnohí ľudia žijú s týmto pocitom, že všetko vedia. Vedia, čo bude, vedia, ako bude, vedia sa v živote zariadiť. Ale keď príde do ich života problém, zrazu zistia, že to vôbec nie je také jednoduché. Zrazu zistia, že nevedia všetko. Stačil jeden malý vírus, ktorý zrazu zistil, že mnohé veci nevieme. Že nevieme, čo bude zajtra, pozajtra, o rok. Vieme, že to bude iné, ale netušíme, čo bude a ako bude s nami, či s našimi blízkymi. Človek sa totiž skutočne celý život učí. Vždy spoznáva niečo nové. Odhaľuje niečo, čo doteraz pre neho bolo neznáme, nepoznané. Skutočne sa v živote musíme učiť až do konca svojho života. Nedá sa však naučiť všetko. Ani tí najučenlivejší, ani tí najšikovnejší či najschopnejší ľudia sa nedokážu naučiť všetko. Nedokážu dokonale všetko poznať. A či si to priznáme, alebo nie, všetci vieme, že človek má svoje limity, má svoje hranice, má svoje obmedzenia. Čiže je úplne normálne, že človek nevie a nepozná všetko. A ani nikdy vedieť a poznať všetko nebude. Tragédia však je, ak človek nevie v svojom živote tie podstatné. Tie dôležité, tie najpodstatnejšie a najdôležitejšie veci. Vtedy nastáva problém. Dnešný text nás vedie k Jobovi, ktorý mal tak povediac problém sám so sebou. On bol totiž skúšaný. Bol skúšaný satanom, zažíval v živote jednu katastrofu za druhou. Prišiel o majetok, stratil svoje deti, vlastná žena sa postavila proti nemu. Priatelia ho začali obviňovať. Trápili ho ťažké choroby, pandémia. Sám trpel veľkými bolestiami. Ako častokrát sa to podobá práve na nás, na náš život. Aj my máme mnohokrát problémy sami so sebou. Máme problémy so svojou manželkou či so svojím manželom. Problémy s deťmi, problémy s priateľmi. Aj v tejto dobe sa ukazuje, ako častokrát, keď sme zrazu zatvorení, o mnoho dlhšie spolu, ako nevieme spolu žiť, ako nevieme spolu vychádzať. Aj nás trápia choroby, trápia nás bolesti, trápi nás pandémia, podobne ako i oba. Aj nám sa mnohé veci nepodarili a iné sa zase pokazili. Tie, ktoré dobre fungovali. Tu pri pohľade na Joba, v jednom človeku je ako keby zhrnuté, ako keby opísané celé to ľudské utrpenie, celá tá ľudská bolesť. A napriek tomu, že Job je
múdry človek, zrazu nevie, čo ďalej. Zrazu nevie, čo bude. Job všetko spochybňoval. Keď k nemu hovorili jeho priatelia, tak vidíme, tak obrazne povedané, ako keby sa z neho zrazu stal relativista. Ale tu, v tom jeho relativizme, v tej jeho neistote, v tom, že on nevie, čo s ním bude, zrazu rozpráva jeho viera. Zrazu hovorí, ja viem. Ja viem, čo bude. Ako keby tu Job hovoril, keď neviem, ako ďalej, tak predsa ako veriaci viem. Čo Job vedel? Nuž Job vedel tri veľmi dôležité veci. Tá prvá vec, ktorú Job vedel, ktorú vidíme z tohto textu, Job hovorí, ja viem, že Boh je môj najbližší. On hovorí zrazu a vyznáva, ja viem. Odkiaľ sa to v ňom zobralo? Kde sa nabrala zrazu tá jeho istota? Nuž, toto je výsledok toho jeho vnútorného dialógu, ktorý postupne dospieva k tejto odpovedi. Aký dialóg? No Job si kladie bytostne dôležité otázky a hľadá na ne aj odpovede, ktoré sú ťažké. V svojej bolesti a v svojom smútku hľadá odpovede na tieto ťažké otázky života. No a z toho všetkého, čo mu v podstate víri v tej jeho hlave, v tej chvíli, v tých ťažkostiach, mu vyplýva, že predsa len musí existovať nejaký rozhodca, nejaký ručiteľ, nejaký garant toho všetkého. Možno, že nevie presne ani, čo hovorí, možno, že to nevie presne pomenovať či presne zadefinovať, ale on cíti, že tu musí niekto taký byť. No a tento garant musí byť niekde za hranicami smrti. On aj za smrťou musí vedieť, rozsúdiť a posúdiť. Neviem, či ste už zažili aj vy také tríznivé hľadanie a také tríznivé čakanie na tie odpovede na vaše otázky. A zrazu to príde. A vy zrazu vykriknete, ja viem ako na to, ja viem čo s tým. No a k tomuto dospieva Job. Ja viem, že môj vykupiteľ žije. No ale kto je ten vykupiteľ? V starej zmluve sa toto slovo vždy používa v spojení s Bohom a s jeho oslobodením svojho ľudu. Boh totiž je ten, ktorý vykúpil Boží ľud Izrael z otroctva, z Egypta. On je teda ich vykupiteľ, on sa ich zastal. Vykupiteľ bol ten, kto v podstate zaplatil výkupné za otroka. Vykupiteľ bol teda doslovne, by sme mohli povedať, vyplatiteľ. Ten, ktorý vyplatil dlh. Keď dedičstvo niektorého Izraelitu bolo pre chudobu v podstate predané, potom ten jeho brat, jeho najbližší príbuzný, mal povinnosť to predané vyplatiť alebo kúpiť. Keď bol niekto tak chudobný, že sa sám dostal do otroctva, že sám bol predaný za otroka, bolo pre neho možné vyplatenie, to znamená vykúpenie, teda zaplatením výkupného. Toto mal urobiť niekto z tých najbližších, z jeho pokrvných, z jeho najbližších príbuzných. Nuž, ak by sme teda chceli toto slovo inač nejako preložiť, tak by znamenalo nie len vykúpiteľ, alebo ten vyplatiteľ, ale znamenalo by ten, ktorý sa ma zastane, ten môj záchranca. Doslova by to znamenalo ten môj najbližší príbuzný, ktorý za mňa vyplatí tú cenu, ktorú ja nie som schopný zaplatiť, ktorého povinnosťou bolo zaplatiť za svojho príbuzného, ktorý sa dostal do nejakého nebezpečenstva či do nejakého nešťastia. Teda Job, aj keď
stratil svojich príbuzných, aj keď mu zomreli, predsa vyznáva, že má zástancu. Aj keď sa mnohí, tí, ktorí mu ešte zostali, obrátili proti nemu, predsa vyznáva, že je tu ešte niekto, kto sa ho zastane. Že má toho najbližšieho príbuzného, kto za ním stojí. A nie len to. On vyznáva, ja viem, že môj vykupiteľ žije. Môj najbližší príbuzný žije. Aj keď by mi zomrela manželka a moje deti a moje dcery a moji synovia, ten môj najbližší príbuzný žije. Môj pán a môj Boh, môj vykupiteľ žije. Toto je úžasné vyznanie. A zároveň je to to najdôležitejšie, najpodstatnejšie poznanie v živote. Aj keby človek, drahí priatelia, spoznal všetku múdrosť sveta, odhalil by všetky tajomstvá, ale v svojom Bohu by nepoznal toho svojho najbližšieho, najbližšieho príbuzného, svojho zástancu, svojho vykupiteľa, keby nespoznal toho najbližšieho, keby nespoznal to najpodstatnejšie, to najdôležitejšie, čo sa vôbec poznať dá, tak by nepoznal nič. Aj keby človek spoznal množstvo dôležitých vecí, ale neodhalil by tú najdôležitejšiu, tak môžeme povedať, že vtedy celý svoj život premárnil. Kto je teda vykupiteľ? Je ním Boh? Je Boh ten najbližší? Je Boh ten Jobov najbližší priateľ, príbuzný? No, všimnite si, že v tom, čo Job hovorí, je taký rozpor. No samozrejme, že by to mal byť Boh. Asi všetci by sme povedali, iste, že veď Boh má byť ten najbližší. Lebo kto iný by to mohol byť, ak nie sám Boh? No, ale tesne pred týmto textom tu Job povie o svojich priateľoch, ale aj o Bohu, že sú mu nepriateľmi. Aj o Bohu hovorí, že je mu nepriateľ. A tak ku komu sa tu vlastne Job utieka? Jeho najbližší je zároveň jeho nepriateľ? Kto je ten vykupiteľ? Kto je teda jeho najbližší priateľ? Keby ste si pozreli do starej zmluvy, tak zistíte, že ten pojem vykupiteľ sa okrem Joba vyskytuje v starej zmluve ešte 8 krát. Z toho je raz v Žalme a potom sa vyskytuje už iba v prorockej knihe u proroka Izaiáša. Čiže mohli by sme povedať, že to je taká izaiášovská téma. Izaiáš spomína vykupiteľa ako toho, ktorý trpí. Nádherná je tá 53. kapitola o tom trpiacom služobníkovi. O tom, ktorý ide ako baránok na zabitie a neotvorí ústa. A ide, aby trpel, aby zomieral. Keby Job hovoril o Bohu samotnom, tak prečo by vlastne zdôrazňoval, že žije? Veď je jasné, že Boh je živý. Tento vrcholný verš Jobovej knihy nás vedie práve k tomu tajomstvu Veľkej noci. Kde vlastne Boh svojom trpiacom služobníkovi, ktorý paradoxne je v istom veľmi hlbokom zmysle Boh sám v človeku, zrazu toho vinníka a tú nevinnú obeť spája v jedno. V jedinú zastupujúcu obeť lásky. Boh sa stal človekom. Vinník sa stal obeťou. Obeť niesla na sebe viny mnohých. On je vykupiteľ, vyplatiteľ týchto vín. Aj keď to zrejme Job nevedel, možno z nášho pohľadu sa zdá, že to nemohol ani tušiť.
aj keď to nevedel možno ani tak dobre opísať a popísať, kto je ten jeho vykupiteľ, tak my dnes jasne vieme, že to je práve Pán Ježiš Kristus. Že on je ten, ktorého spomína Job, aj ten, ktorého spomínal Izaiáš. Pán Boh je totiž v Kristu našim najbližším. Našim najbližším priateľom i našim najbližším nepriateľom. V Kristu Boh bojuje proti Bohu. Prečo je teda Boh našim nepriateľom? Už preto, lebo nenávidí hriech. A predstavte si, že každý z nás je hriešný. Skúste mi predstaviť, ak poznáte jedného človeka bez hriechu. Skúste ma s ním, prosím vás, zoznámiť. Nepoznáme takého človeka. Všetci sme hriešní. Všetci sme teda Božími nepriateľmi. Všetci sme sa Bohu obrátili chrbtom. No ale prečo je zároveň Boh našim priateľom? Už preto, lebo on trpel i zomrel. Práve kvôli nášmu hriechu. A toto sa stalo v Kristu. V tom vykupiteľovi. V tom, ktorý vyplatil náš dlh. A Job vyznáva nádherné vyznanie. Ja viem, že Boh je môj najbližší. On je ten vykupiteľ, on je ten vyplatiteľ mojich dlhov, mojich neprávostí, mojich vín. Ja viem, že Boh je môj najbližší. To je prvé. Ale keď nevieme, ako ďalej, tak aj my môžeme povedať s Jobom, že predsa vieme. Čo Job vedel ako to druhé? Už to druhé, čo Job hovorí, hovorí, ja viem, že Boh má posledné slovo. Job nie len, že poznáva toho živého vykupiteľa, ale on aj vyznáva, ja viem, že môj vykupiteľ žije a nakoniec sa postaví nad prachom. Nakoniec sa postaví nad prachom. Job vyznáva, že aj keby on sám zomrel, že nemá strach, lebo vie, že to posledné, že to konečné slovo patrí Bohu. Nakoniec po všetkom bude Boh stáť aj nad jeho prachom. Nakoniec Boh bude stáť nad všetkým, nad celou zemou, nad každou bytosťou, ktorá je iba prach. Čo môže človek očakávať iné než smrť? Či nie všetci čakáme na svoju smrť? Áno, ale smrť nemôže mať to posledné slovo. A ani nemá. Pán Ježiš je ten, ktorý má posledné slovo. A práve teraz po Veľkej noci, si aj my pripomíname, že náš najbližší príbuzný, náš zástanca a vykupiteľ, Pán Ježiš Kristus vstal a žije a nakoniec skriesi aj nás. A to je to úžasné. To je to úžasné, že my môžeme žiť v takejto istote. Že náš vykupiteľ žije. O tom toto je. Aj keď my v živote veľmi veľa vecí nevieme a nikdy ani mnohé veci nebudeme vedieť, toto je to najpodstatnejšie. Toto je to najdôležitejšie, čo potrebujeme vedieť v každom čase, v každej životnej situácii. Že to posledné slovo bude mať v živote Boh. V živote každého človeka. Keď nebudeš vedieť vybrané slova alebo malú násobilku, tak ti to určite skomplikuje život. Ale to nie je pre tvoju večnosť vôbec podstatné. Podstatné je to, či vtedy, keď nevieme ako ďalej, keď ťa trápi strach, keď ťa trápi úzkosť, keď ťa trápia choroby, keď prežívaš neistotu, čo bude s tebou, čo bude s tvojimi blízkymi, čo bude zajtra, pozajtra, o rok. Podstatné je, či vtedy vieš, že Pán Boh má aj v tvojom živote posledné slovo. A Job, keď mnohé veci nevedel, zrazu hovorí, toto viem.
Ja viem, že to on sa postaví nad prachom. Teda on bude ten posledný. On bude ten, ktorý bude po všetkom. Ja viem, že Boh má posledné slovo. A potom je tu ešte to tretie, čo Job vie. Aj vtedy, keď mnohé veci nevie, predsa len vie to tretie. Ja viem, že Boh je môj Boh. To je to tretie, čo Job vyznáva. Ja viem, že ten Boh, ten vykupiteľ je môj Boh. Môj vykupiteľ. On tu hovorí doslova, ja viem, že môj vykupiteľ žije. A nakoniec sa postaví nad mojím prachom. I keď moja koža bude tak rozrušená, zo svojho tela uzriem Boha, ktorého uvidím pri sebe. Moje oči nie cudzieho uvidia. Počujete to? Počujete to Jobove vyznanie? Ja. Všimnite si, ako to zdôrazňuje. Ja to viem. Moje oči, moja koža, nad mojim prachom, to ja zo svojho vlastného tela ho uvidím. Ja ho uvidím. Ja sám. Ja osobne. Ja to viem, hovorí Job. Prečo je to tak dôležité? Prečo je dôležité, aby som to ja vedel? Aby som to ja poznal? Preto, bratia a sestry, lebo toto, čo Job hovorí, je vyznanie jeho viery. A viera je vždy osobná záležitosť, osobná angažovanosť, osobný vzťah medzi človekom a Bohom. Nestačí povedať, to môj otec tomu verí, to moja mama tomu verí, či krstná mama tomu verí. Nestačí povedať, to Job tomu veril. Nestačí, aby tomu veril môj farár. Viera je osobná záležitosť. Ak to neviem ja osobne, ak to nevyznávam ja osobne, tak je v podstate úplne jedno, kto iný to vie a kto iný to vyznáva. Aj tak to pre mňa potom nemá žiaden význam a žiaden zmysel. Isté, že všetko v živote nebudeme vedieť. A mnohokrát povieme, ja to neviem, ale môj brat, alebo môj sused, alebo môj spolužiak, či nejaký môj spolupracovník, on to vie. Všetko nemusíme vedieť. Áno, všetko nemusíme vedieť my sami osobne, ale toto musíme poznať osobne, každý jeden zvlášť, jednotlivo, osobne. Dnes aj ty musíš poznať to najpodstatnejšie. A spolu s Jobom aj ty dnes môžeš vyznať, ja viem, že môj vykupiteľ žije. Je dôležité, aby si to ty vedel. A aby si vedel, že to je tvoj vykupiteľ. Že to je tvoj záchranca, ten, ktorý vstal z mŕtvych. Ten, ktorý za mňa aj za teba zaplatil. Vyplatil ten dlh. Toto musím vedieť ja, to musíš vedieť ty. Dnes sa toto má stať našim vyznaním, mojim aj tvojim. Aj vtedy, keď vyprevádzame svojich blízkych, ale aj vtedy, keď my sami budeme kráčať tým údolím tieňou smrti, tak sa nemusíme báť, lebo vieme, že máme toho najbližšieho príbuzného, toho nášho vykupiteľa, máme Pána Ježiša Krista, ktorý žije, ktorý kráľuje, ktorý sa postaví aj nad našim prachom. My sa nemusíme báť toho, čo bude zajtra, čo bude pozajtra, čo bude o rok. Nemusíme sa báť, čo bude s našim životom. Lebo my vieme, že náš najbližší žije. Job vyznáva od 26. verša, hovorí, i keď moja koža bude tak rozrušená, zo svojho tela uzriem Boha,
ktorého uvidím pri sebe. Moje oči nie cudzie ho uvidia. Srdce mi v hrudi prahne potom. Drahí bratia a sestry, drahí priatelia moji, toto je dôvod. Dôvod k oslave, dôvod k radosti, dôvod k tomu, aby sme chválili, oslavovali a vyvyšovali toho, ktorý žije. Toho, ktorý je pánov pána, kráľov kráľ. Toho, ktorý žije, ktorý je aj dnes tu. Ktorý je tu so mnou v tomto prázdnom chráme. Ale ktorý je aj s tebou, tam, kde si. Či v svojej obývačke, či v kuchyni. Či v svojej pracovni, či v spálni, kdekoľvek. On žije. A chce byť môjim i tvojim vykupiteľom. A tak, keď nevieme, ako ďalej, keď nevieme, čo bude, keď nevieme, čo nás čaká, tak my, kresťania, predsa vieme. Aj keď máme mnoho neistôt z toho, čo bude, z tej doby, z tej budúcnosti, my predsa vieme. Vieme minimálne tieto tri dôležité a podstatné veci. Vieme, že Boh je náš najbližší. Že Boh, ten, ktorý má právo byť proti nám, je v Kristu našim najbližším, našim priateľom, našim príbuzným. Že Boh je náš najbližší, že Boh je náš vykupiteľ, vyplatiteľ našich vín. A môžeme vedieť aj to druhé. Že nie je choroba, nie je staroba, nie je smrť, ale náš vykupiteľ bude mať posledné slovo. Že Boh v Ježišovi Kristovi bude mať posledné slovo aj nad môjim, aj nad tvojim životom, nado mnou aj nad tebou. A môžeme vedieť aj to tretie. Že Boh chce byť našim Bohom. On chce byť môjim i tvojim Bohom. Aj keď nevieš, čo bude, vieš aj ty spolu s Jobom vyznať. Ja viem, že môj vykupiteľ žije. Je tento vykupiteľ, ktorý sa nám zjavil Ježišovi Kristovi, aj tvojim vykupiteľom? Ak áno, ak toto vieš a toto poznáš, tak vieš to najpodstatnejšie a najdôležitejšie pre svoj život. Nech ťa tento vykupiteľ, tento pán vedie a sprevádza v každom čase. Amen. Skloňme sa ešte v tejto chvíli, drahí priatelia, bratia a sestry, a takto sa v duchu a v pravde pomodlíme. Pane a Bože náš, žijeme v svete mnohých neistôt. V svete, v ktorom mnohé veci nevieme, netušíme, nepoznáme. A do tých mnohých neistôt, ktoré sme mali, prišla pandémia, ktorá nás ešte viac zneisťuje. Nevieme, ako bude vyzerať život o mesiac, o pol roka, o rok. Nevieme, či sa epidémia nevráti. Nevieme, či vírus nezmutuje. Nevieme, či nepríde ešte v ťažšej forme. Nevieme, či sa zotaví ekonomika, ako sa zotaví. Nevieme, či budeme mať prácu. Množstvo neistôt. A predsa v tom neistom svete môžeme my, kresťania, spolu s Jobom vyznávať, že vieme to najdôležitejšie, to najpodstatnejšie. Že aj keď nevieme mnohé veci, predsa vieme, že Boh je náš najbližší. Ten, ktorý je ochotný za nás zaplatiť. Ten, ktorý už aj zaplatil. Ktorý už zaplatil tú najvyššiu cenu. Zaplatil vlastným životom, aby my sme mohli žiť. Vďaka ti za to, Pane Ježiši Kriste, že ty si ten náš najbližší. Že aj vtedy, keď nás všetci opustia, keď zostaneme sami, keď už nemáme nikoho, keď sme možno vyprevadili svojich blízkych z tejto časnosti, alebo vtedy, keď sa aj blízky postavili voči nám, keď nás nechápu, keď nám nerozumejú, keď nás možno kritizujú. Ty si náš najbližší, ktorý nás nikdy neopustíš. Vďaka ti za to,
že na teba sa môžeme spoliehať. Ďakujeme ti, Pani Ježiši Kriste, že ty si Boh, ktorý máš posledné slovo, ktorý chceš mať posledné slovo aj v mojom živote. A budeš ho mať. Že sa nemusím báť ani svojej smrti. Lebo ty sa postavíš aj nad prachom. Vďaka ti za to, že ty si nielen Bohom mojich otcov, mojich predkov, mojho farára či príbuzného, ale že ty si môj Boh. Že ty si môj vykupiteľ. A že ty aj vtedy, keď sa moja koža rozpadne a bude rozrušená, že ja ťa uzriem zo svojho tela. Že ťa uvidím blízko, že budeš pri mne. Že ťa uvidia moje oči, nie cudzie. Vďaka ti za to, že v tejto istote môžeme žiť, ale že v tejto istote môžeme vyprevádzať aj svojich blízkych a že v tejto istote aj sami môžeme ísť tým údolím tieňou smrti. Do tvojich rúk chceme vkladať naše životy, našich blízkych. Do tvojich rúk chceme vkladať celú cirkev. Prosiť ťa o tvoje požehnanie. O to, aby aj keď možno mnohé aktivity museli ustať, aby predsa len to tvoje slovo bolo šírené, bolo kázané, bolo zvestované. Aby sme sa doma dokázali zastaviť nad tvojim slovom. Aby sme si dokázali nájsť čas a aby sme dokázali teba chváliť a teba vyvyšovať. Do tvojich milostivých rúk sa chceme vkladať v každom čase. A prosíme ťa, zmiluj sa nad nami. Buď s nami, s našimi rodinami, s našou cirkvou, s týmto našim štátom aj národom. Buď nám milostivý. Žehnaj nás a veď nás bližšie k sebe. Aj v tejto chvíli k tebe, ako tvoje deti voláme, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje. Príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Drahí priatelia, bratia a sestry, teším sa, že sme znovu mohli tráviť takto spolu čas. Nevieme, čo bude o týždeň. Snáď o týždeň už tu nebudem sám v prázdnom kostole, ale ak Pán Boh dá, verím, že aspoň niektorí z vás už budú môcť prísť a že budeme môcť tak spolu chváliť nášho Boha. Oznámime vám to, aby ste vedeli, ako budeme postupovať, keď sa zmenia udalosti v našom štáte a keď vyjde ďalšie vyhlásenie. Nech vás Pán Boh vedie a žehná. Aj v tejto chvíli ešte príjmite požehnanie. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obrať k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Čase zlom, si pre mňa vzácným pokladom, ty si môj Boh a Pán. Hľadám ťa ako drahokam, bez teba neviem žiť viac sám, ty si môj Boh a
Drahí priatelia, bratia a sestry, chcem sa s vami rozlúčiť. Práve sme dospievali, že Boh je našou silou. A On je o mnoho viac. On je v Kristu tým našim najbližším, tým našim vykupiteľom. Preto aj vás, domácich z nášho cirkevného zboru, ale aj vás ostatných, ktorí sledujete tento náš prenos, chcem vkladať do týchto Božích rúk. Do rúk toho, ktorý nás miluje, ktorý je našim vykupiteľom a pánom. Nech vás On vedie a sprevádza. Nech je vašim osobným Bohom, osobným záchrancom. Jeho požehnanie nech je s vami aj tento nový týždeň. Amen. Ovečkou, že Božou som, ovečkou, že Božou som, tým sa teším nocou dňom, tým sa teším nocou dňom. Ovečkou, že Božou som, ovečkou, že Božou som, tým sa teším nocou dňom, tým sa teším nocou dňom. On môj dobrý pastier je, do neba ma dovedie. Veď vždy starosť o mňa má, veď vždy starosť o mňa má. On ma podľa mena zná, on ma podľa mena zná.